Predstav si more. Zavri na chvíľočku oči a skús to. Predstav si more čierne, baltické, jadranské alebo more sargasové. Predstav si veľa vody, veľa slanej vody, vlny narážajúce na útesy, penu usadenú medzi kameňmi na pobreží, piesok medzi prstami a chaluhy zapletené do vlasov. Predstav si, ako more hučí počas búrky, ako šumí, keď voda stúpa prílivom a ako sa na brehu prevaľuje piesok za odlivu. Nad hladinou mora sa vznášajú čajky, albatrosy a lietajúce ryby. Hladinu rozrezávajú plutvy kosatiek a žralokov. Predstav si všetky tie lode, ktoré brázdia more, moria a oceány. Výletné lode, lietadlové lode, remorkéry, krížniky a ľadoborce lámajúce vlastnou váhou ľadové kryhy severných morí. Drevené galeóny, trojsťažňové plachetnice, rýchle vikingské lode, katamarany domorodcov, vlečné člny, škúnery a parníky, džunky prvých starovekých moreplavcov a jednoduché veslice chudobných rybárov. Predstav si loďku uprostred otvoreného mora, ktorému nevidieť ani začiatok, ani koniec. Ropné plošiny ukotvené betónovými piliermi. Pokojnú zátoku, ktorá ochráni lode pred vlnobitím. Betónové vlnolamy, nákladné prístavy, pokojné pieskové pláže, rozoklané útesy, koralové bariéry, farebné bojky nad pličinami, majáky v hamle. Vodu, ktorá spája brehy pevnín a ostrovov. Predstav si vodný svet pod morskou hladinou. Ako v hrnci plnom dobre posolenej planktonovej polievky tam plávajú ryby, chobotnice, medúzy, morské panny, kôrovce, ulitníky, obrovské cicavce, ponorky a jeden či dva batiskafy. A úplne dole morské dno. No predstav si ho. Na morskom dne, tak ako tu u nás hore na zemi, sa rozprestierajú nedozierne pieskovými dunami pokryté pláne, husté lúky zvlnené teplými prúdmi, vrchy obrastené korálmi a sasankami, podmorské sopky chrliace vriacu vodu. Skaly, vraky potopených lodí, stratené mestá, sopky a hlboké priekopy. A na dne tej najhlbšej priekopy v hĺbke viac ako 10 000 metrov na severnom okraji Tichého oceánu, tam, kde sa už nedostane slnečný lúč, potápač, ponorka a dokonca ani japonské lovky neperál, tak tam už nie je vôbec nič. Je tam len tma a zima. Brr, len si to predstav. I keď nie je to celkom tak. Aj v tej najtemnejšej a najstudenšej temnote sa dá nájsť nejaký život. Na dne tej najhlbšej priekopy totiž žije jedna ryba. Ryba Biba. Ryba Biba ako správna hlbokomorská ryba si v temnote svieti svojim vlastným lampášikom. Lampášik sa hompáľa na konci akejsi udice a tá udica trčí rybe Bibe z jamky medzi očami. Je to ryba škaredá, na prvý pohľad odpudivá. Je skoro taká široká ako dlhá, telo sa má hrča ako taký zemiak. Plutvy má v pomere k telu príliš malé, chvost voľajaký potrhaný. Papuľu má krivú a veľkú. Spodná gamba je väčšia ako horná a tak ju nikdy nevie poriadne zatvoriť. Zuby jej trčia von. Voľakedy mala 68 zubov a zúbkov na každej strane. No minulú stredu sa jej 52 z jej 68 zubov zlomilo. A 4 sa jej ohli tak, že jej trčia von z papule ako vešiačiky. Keby ryba Biba nosila na svojich potulkách hlbočinou tašku, kabát, obuvák alebo dážnik, mohla by si ich na tie vešiačiky zavesiť. Ale ona kabát, obuvák, tašku ani dážnik nepotrebuje. A tak sú jej zuby trčiace von z papule akurát tak na oštaru. Biba vie, že vyzerá smiešne. Ale Biba je úplne jedno, či je pekná alebo škaredá. Koniec koncov, každý morský živočích je nejaký. Jeden má papuľu príliš veľkú, jeden príliš malú a po niektorí vôbec žiadnu. Bibu viac trápi hlad. Kým mala zúbky uložené pekne vedľa seba ako latky v plote, stačilo, aby roztvorila papuľu do korán a zablikala lampášikom. Drobné rybky, červíčky, krevetky a kadejaké chutné smietky sa nechali zlákať svetielkom a pekne krásne jej vplávali rovno do papule.
a už odtiaľ nevyplávali, lebo ryba papuľku privrela, zuby zacvakli. Ale teraz jej rybky a krevetky cez tie diery rýchlo ujdú späť do šírého mora. A preto je ryba Biba od stredy hladná a mŕtvá. Túla sa hlbočinou so zhasnutým svetielkom, aby nikto nevidel tú pohromu v jej papuli, i keď tým porušuje pravidlá hlbokomorskej premávky v morských prúdoch aj mimo nich, ktoré prikazujú celoročné svietenie. Biba si myslí, že bez zasvieteného lampášika ju i tak nikto nezbadá. Občas sa šukne o prhlivú sasanku, občas sa schová v diere medzi skalami, občas si pospí. Teraz je hladná, mrzutá a lenivá. Nechce sa jej hýbať plutvami, a tak si plutvy pritiahne k telu, zavrie oči a nechá sa unášať prúdom. Jej tučné, guľaté telo si razí cestu studenou a temnou hlbočinou ako balón, ktorý sa niekomu vyšmykol z ruky a odletel s vetrom. Kolísanie vody ju uspáva. Zasníva sa. Zaspí. Keď tu zrazu bum, tresk, blesk, au! Vo veľkej rýchlosti do nej narazí niečo studené a klské. Vrazí to do nej a začne sa to metať, hádzať, krútiť a plieskať okolo seba niečím dlhým a tenkým, až sa zvierí voda a zo dna sa zdvihne veľký oblak piesku. Piesok Bibe vojde do očí, ktoré jej v tej chvíli opuchnú a zčervenejú. Už sú ako veľké červené taniere a Biba nimi gúľa sem a tam, jedným do jednej strany a druhým do druhej strany. Gúľa očami, cvaká zubami, zúrivo plieska plutvami, až kým sa čudo nezachytí na jej štyri háčiky a nezostane bezmocne vysieť ako taká špageta na vidličke. Ach jaj, ach jaj, vzdychá to čudo, narieka. Neubližujte mi, prosím, prosím, prosíka vystrašene. Au, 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 pusti ma, kričí zase ryba Biba, lebo čudo je ťažké a ťahá ju ku dnu. Veď ja ťa nedržím, ty držíš mňa. Kvíli neznámy a vrtí chvostom. Ty jeden živočich. Čo si ty vlastne zač, keď nevidíš, kadiaľ plávaš? Čo nesvietiš, ty? Nadrapuje sa ryba Biba, ale v tej chvíli si uvedomí, že ani jej svetielko nesvieti. Že sama porušuje pravidlá hlbokomorskej premávky. A tak uprostred vety radšej stichne, zahambí sa a zasvieti. Medzi jej štyrmi vešiačikmi visí tenký, vychudnutý, hlbokomorský had a nesmelo pozerá do jej veľkých očí. A tak sa ryba Biba zoznámila s hadom Radom. Hlbokomorský had Rado je na tom podobne ako ryba Biba. Krásy veľa nepobral, plutvy nemá žiadne, len dlhé, úzke telo neurčitej farby. A na konci chvosta jedno svetlo, ktoré sa v útorok pokazilo. Zablikalo a zhaslo. Z ničoho nič. Bez príčiny. Hada preto trápi hlad. Má síce plnú papuľku krásnych, zdravých a špicatých zubov. Ale s nefunkčným svetlom mu nezostáva nič iné, len blúdiť po tme hlbočinou a cvakať zubami na prázdno. No, na čo sú mi také zuby? Narieka, keď vidí, ako mu ryba Biba mierí svojim lampášikom do papuľky a závislivo zúbky preratú. 1, 2, 3, 10, 11, 23, 33. Bez svetielka ja žiadnu krevetku neprilákam. Ani na morskom dne nič nenájdem. V bruchu mi už tak škvrka, že všetko živé na 100 metrov plaším. Všetky krevetky sa predo mnou schovávajú. Som hladný, smedný a nešťastný. No už nenariekaj, lebo naozaj odplašíš všetko živé naokolo. Povedz mi radšej, čo tu robíš. Ako si sa sem do týchto končín dostal? Pýta sa Biba len preto, aby had hovoril o niečom inom ako o hlade. Sama je tak preukrutne hladná, že by zjedla aj morskú uhorku, nazývanú pre svoj nevábny vzhľad aj morské hovienko. Ja neviem, kde som. Stratil som sa, fňuká had. Taký som zoslabnutý, že už ani nevládzem plávať. Chytil ma morský prúd a zavliekol ma až sem. Som úplne stratený. A najhoršie je, že si nemôžem ani na cestu posvietiť. A tak stále do niečoho narážam.
Celé telo ma bolí. Pozri, aký som doudieraný. Povie had a trochu sa zavlní. Medúza ma poprhlila, hlbokomorský čert do mňa narazil, aj morský ježko ma popichal. A aj do teba som vrazil. Mrzí ma to. Dodá rado smutne. Úbohý hlbokomorský had, pomyslí si ryba biba. Chudáčik. Kvíli a fňuká, celý sa trasie. Pokazené svetielko, ktoré má na konci chvosta, leží na morskom dne v piesku. Nesvieti, nebliká. No, už toľko nefňukaj a pozri sa na mňa, povie Biba, lebo ho chce trochu utešiť. Zamierí svetielkom priamo na svoje polámané zúbky. No pozri, ako vyzerám, ako také strašidlo. Horší ako morský čert. Chobotnice sa mi smejú a strkajú mi chápadlá do dier medzi zubami. Na hožiabre slimáky mi po nich lezú ako po preliezačkách. No náramná sranda. A každú chvíľu sa mi do tých trčiacich zubov zamotá nejaká morská tráva. To sme ale dopadli. Vzdychne nakoniec ryba Biba, zagúľa červenými očami a otvorí papuľu do korán ako vráta na garáži. No, ale aspoň ten lampášik ti pekne svieti. Pozerám, máš aj bodové, aj diaľkové. Čo viac by si chcela? Skočí ich do reči had. Biba zamierí svetielko do temnoty a bodovým svetlom osvetlí niekoľko utekajúcich krabov. Potom prepne na diaľkové svetlo a vystraší ním veľkú červenú hviezdicu a krdel drobných rybičiek. Svetlo mám, ale zuby mi nefungujú. Zo svetla sa nenajem, protestuje ryba. Sa ti vraví s takými tesákmi? No čo so zubami, keď... Počkaj, Rado! Skočí mu do reči Biba. Ty máš zuby, ja mám svetlo. To znamená, že spolu máme aj lampášik, aj zuby. A sme kompletným hlbokomorským živočíchom. Zvolá ryba Biba a od samej radosti sa začne krútiť a nafukovať a vypúšťať medzi rebierkami, medzi zubami bubliny. To znamená... A Rado ešte stále ničomu nerozumie. No to predsa znamená, že keď ja budem svietiť a ty chytať, tak sa veru konečne poriadne napapkáme. Pochopil si? No pochopil. Súhlasíš? No pravda, že súhlasím. A rozdelíš sa? Presne na polovicu. Zvolá had a tak sa začne krútiť, že sa ako vývrtka zavrta do piesku. A tak sa ryba Biba s hadom Radom vybrali hľadať niečo pod zub spolu. Niečo primerane malé, čo dokáže požuť aj drobný had, a niečo také veľké, aby to neutieklo z Bibinej štrbavej papule. Plávali pekne vedľa seba. Ryba svojim lampášikom osvetľovala morské dno, svietila do škár medzi kameňmi, do húštiny morskej trávy, do prázdnych ulít. S hadom Radom bolo potom radosť loviť, pretože sa so svojím úzkým dlhým telom dostal aj tam, kam by sa tučná ryba Biba nikdy nebola zmestila. Spolu nachytali veľa, veľa rýb. Za dve plné papule.